Takže ahojte, vítam vás pri ďalšom vlogu. Dneska chcem natáčať vlog číslo 3. Chcem vás strašne poďakovať za 9 odberateľov, pár lajkov na videa a 2 dislajky. To neviem, kto dal, ale ďakujem aj za tie. Je mi to jedno, či budete dávať lajky či dislajky. Už mi napísala kamarátka, že mám natáčať aj Minecraft, ale Minecraft bude až keď budem mať notebook, čiže bude až na Vianoce, takže zatiaľ budú len vlogy, to ešte nie. A mohli by byť aj let's play u Gelix. Som tu opäť u Gelixa, tam už sa pripravuje na natáčanie. Tak, ja vám strašne ďakujem a chcem povedať, že s Gelixom budeme natáčať aj Minecraft, keď budeme mať notebooky. Budeme natáčať aj seriály, nie? Či seriály nie? Seriály Minecraft. A Skyrim chcem natáčať. Skyrim budeme. A hociaké aj Minecraft mapky. To by bolo pre tento diel. Pre tento vlog číslo 3 všetko. A nezabudnite lajkovať, odberať, komentovať a zdieľať svojim kamarátom. Ahoj!